České a slovenské publikum hrávame pre nás teda relatívne dosť často, ale robíme veci zväčša tak jeden taký väčší výjazd za rok, keď nerátame okolité krajiny, lebo v Poľsku, Maďarsku a v Rakúsku tých emigrantov až tak veľa nežije, ani Čechov a Slovákov. Tí tu majú k nám blízko, k tým hraniciam. A teraz sme boli aj v Holandsku, aj tu sme v Británii na 2 koncerty a neštú nás. Práve, že my sa tešíme, že chodia na koncerty a že máme dôvod sem ísť a že sa ľudia zabávajú a držia spolu. Čo by slovenského by sme chceli priviesť do Británie? Chalani budete musieť poradiť. Linzové halušky. Dobré ceny na pivo. Počasie, áno, počasie určite. No, a dobre, tak nejak. OK, tak našu kapelu každý týždeň. Platy. No, dneska sme zistili, že doteraz sme mali v kapele jedného človeka, čo mal skúsenosti s ľavostranným riadením a dneska sa teda náš zakladajúci člen Basák Mireček v tom našiel a povedal, že už nikdy nechce jazdiť vpravo, tak neviem. Že Ako to nebude. vyriešime u nás doma? Nebude jazdiť. Naše hudobné vzory sa narodili a hrali v Británii a doteraz niektoré kapely hrajú, lebo keby nebolo britských kapiel z druhej vlny ska, ktorá bola v 80. rokoch v Británii, tak by asi Polemik neexistoval. Čiže Selector, Salaktar. Madness a Specials, to sú naše vychytávky najhlavnejšie. Určite áno, britské kapely to zapričinili, že Polemik hrá ska.